A aj z práce môžeme byť chorí. Na Slovensku je ročne hlásených viac ako 300 prípadov chorôb z povolania. A práve k tejto problematike sa koncom minulého týždňa konala v Martine vedecká konferencia s názvom Martinské dni pracovného lekárstva a toxikológie. V Martine sa už po 12. krát zišli mnohí lekári i ďalší odborníci, aby prednášali, konštruktívne diskutovali a zároveň prezentovali výsledky vedecko-výskumných aktivít o chorobách z povolania. Stretávame sa tu vlastne odborníci z pracovného lekárstva, to znamená z kliník pracovného lekárstva, z oddelení klinického pracovného lekárstva, z regionálnych úradov verejného zdravotníctva, z pracovných zdravotných služieb, praktickí lekári pre dospelých, proste a ďalší špecialisti, ktorých táto problematika zaujíma. Dni pracovného lekárstva a toxikológie zorganizovala Klinika pracovného lekárstva a toxikológie Jeseniovej lekárskej fakulty a Univerzitnej nemocnice v Martine. Dvojdňová konferencia bola rozdelená do odborných celkov s prezentáciami. Témy sú tradične zamerané na ochorenia pohybového aparátu, ochorenia plúcne, ochorenia vyplývajúce z kontaktu s nejakými toxickými látkami. Choroby z povolania súvisia najmä s niektorými pracovnými činnosťami. Choroby z povolania sú špecifické ochorenia, ktoré vznikajú v súvislosti s prácou. Častejšie sú v niektorých profesiách, ako sú napríklad baníci, pekári, ale všetky práce, ktoré sú spojené s vykonávaním monotónnej práce, zaťažujúcej hornej končatiny, alebo s prácou v prostredí s výskytom nejakých chemických látok. Tieto ochorenia sa vyskytujú až po dlhšej dobe expozície, čiže nevznikajú, ja neviem, po roku, po dvoch od zamestnania, ale zvyčajne po 10 a viac rokoch jednej práce. Vek, v ktorom býva človek najčastejšie postihnutý chorobou z povolania, je približne od 45 do 60 rokov. Samozrejme sú niektoré ochorenia, hlavne nádorové, ktoré môžu sa objaviť aj veľa rokov po skončení pôsobenia toho rizikového faktoru. Takže stretávame sa aj s ochoreniami, ktoré vznikajú po 60-ke a sú teda profesionálne. V súčasnosti sa medzi 4 najčastejšie choroby z povolania radia ochorenia pohybového aparátu, za nimi nasledujú respiračné ochorenia a ochorenia z vibrácií. Štvoricu uzatvárajú ochorenia spôsobené nadmerným hlukom. Najväčší výskyt chorôb z povolania bol v roku 2017 zaznamenaný v Košice a Banskobystrickom kraji. Ich zoznam sa v dnešnej dobe rozšíruje aj o choroby, ktoré sú spôsobené nadmerným psychickým či fyzickým napätím. Čoraz častejšie zohráva úlohu stres. Jedna z prezentácií, ktorú tu budeme mať, je napríklad zameraná aj na výskyt nádorov prsníka v dôsledku stresovej, hlavne nočnej práce a ďalších ochoreniach. Samozrejme, nie každé ochorenie takéto je chorobou z povolania. Konferencia môže zároveň prostredníctvom odborníkov odporučiť aj legislatívne zmeny, ktoré by mohli byť prostredníctvom Ministerstva zdravotníctva uvedené do praxe.